Moje meno je Laco Jankovič, som profesionálny fitness tréner, výživový poradca a celostný terapeut. Pracujem so širokou verejnosťou, s majstrami sveta, reprezentantmi, väčšinou intenzívne. Pomohol som ľuďom nielen zredukovať veľmi intenzívne ich telesnú váhu a schudnúť tuk, ale aj na pomoc pri rehabilitácii z závažných ochorení ako je epilepsia, migréna, ťažké pohybové defekty telesné a tak ďalej. Možno viete, že od leta tohto roku chudnem s údajne najsilnejším alebo najtežším Slovákom Pavlom z Poltára. V novom čase ste o tom možno čítali a keď nie, určite budete postupne čítať ďalej, pretože to nie je práca na mesiac. To, čo mám pripravené pre vás, je fitness adventný kalendár. Jedná sa o 24 tých najžhavejších a najdôležitejších typov na zmenu alebo nápravu životosprávy a samozrejme aj na chudnutie. Takže to, čo je potrebné urobiť, ostať fanúšikom na tomto profile Jankovič a sledovať od 1. do 24. decembra tohto roku facebookový profil, veľmi krátke a účinné tipy, tam sa budú každý deň objavovať. Pre tých, ktorí radi súťažia, mám nachystanú hru. Ten z vás, alebo tí traja z vás, ktorí do konca tohto mesiaca, to znamená novembra 2013, dajú like na toto video, na tomto profile a zároveň z tohto profilu zdieľajú na svoju náskrienku profil, aby sa informácie dostali širokej verejnosti. Dvaja z vás dostanú pretréningový gel na zvýšenie výkonnosti, mesačnú dávku a jeden z vás kompletnú mesačnú kúru na detoxikáciu, očistu organizmu a čriev. Takže ďakujem veľmi pekne. Veľmi pekne vám ďakujem za podporu a držím palce a želám nielen dobré chudnutie, nápravu životosprávy, ale aj šťastné a veselé.